Drahé sestry, milí bratia, ja srdečne vás pozdravujem aj v túto štvrtú nedelu pôstnu, ktorá má latinský názov Letare, čo znamená radujme sa. A taká téma tejto dnešnej nedele je Ježiš ako chlieb života. Takže o tomto si budeme dnes bližšie hovoriť. Skôr než si prečítame Božie slovo, takto sa pomodlíme. Pane Ježiši Kriste, my ti ďakujeme, že ty si nebeský chlieb, ktorý zostúpil z neba a ktorý chce a má silu utíšiť hlad a smet našej duše. Prosíme, aby si nás požehnal aj v tejto chvíli, keď chceme ten chlieb, to tvoje Božie slovo otvoriť a zasietiť naše srdcia i naše duše. Túžime tak potom, aby sme boli zasítení tvojou spravodlivosťou, tvojou prítomnosťou a tvojim požehnaním. Amen. Bratia, sestry, slova písma svätého, ktoré teraz prečítam, sú napísané v Evanjeliu podľa Jána v 6. kapitole od 22. verša. Na druhý deň zástup stojaci na druhej strane mora videl, že tam nebolo inej lode, len jedna, na ktorú vystúpili učeníci. A že Ježiš nevstúpil na loď spolu s učeníkmi, ale učeníci odišli sami. Prišli však lodičky z Tiberiady blízko miesta, kde jedli chlieb, keď pán dobrorečil Bohu. Keď teda zástup videl, že Ježiš nie je tam, ani jeho učeníci, vystúpili na loďky a prišli do Kafarnaumu hľadajúc Ježiša. Keď ho našli na druhej strane mora, povedali mu: Majstre, kedy si sa sem dostal? Ježiš im povedal: Veru, veru, hovorím vám, nehľadáte ma preto, že ste videli znamenia, ale že ste jedli z chlebov a nasýtili ste sa. Usilujte sa nie o pominuteľný pokrm, ale o pokrm, ktorý bude pre večný život, ktorý vám Syn človeka dá, lebo ten potvrdil Boh Otec. Povedali mu teda: Čo robiť, aby sme konali skutky Božie? Ježiš im povedal: Skutkom Božím je veriť tomu, ktorého on poslal. Povedali mu: Aké znamenie ukážeš, aby sme videli a verili ti, čo ty robíš? Naši otcovia jedli mannu na púšti, ako je napísané, chlieb z neba dal im jesť. Amen. To sú slova písma svätého. Bratia, sestry, táto dnešná nedeľa nám predstavuje Pána Ježiša Krista ako chlieb života. Evanjelium, ktoré je určené pre dnešnú nedeľu, nám hovorí o Ježišovom zázraku, o Ježišovom zázračnom nasýtení 5000-ového zástupu. Početný zástup, ktorý bol hladný, Pán Ježiš zázračne nasýtil. Boží syn zobral do svojich rúk 5 jačmenných chlebov a 2 rybičky. Modlil sa a dával ho všetkým okolo seba. V tej chvíli sa nachádzalo na tom priestranstve približne 5000 mužov. A okrem tých 5000 mužov tam boli aj ženy, aj deti, preto ten zástup mohol mať pokojne až do 20000 ľudí. Všetci boli zázračne nasýtení. Dokonca keď pozbírali odrobinky z tých všetkých chlebov, z toho jedla, z tej hostiny, tak nazbierali 12 plných košov. Stalo sa teda niečo, čo nikto nečakal. Pán Ježiš z mála urobil veľa. Potraviny zázračne rozmnožil a nasýtil hladných ľudí. Takto urobiť, toto nie je v moci žiadneho človeka, ale my vieme, že Pán Ježiš je Božím synom. Skrátka, tu bol dôkaz toho, že Ježiš je Boží syn, je ten zasľúbený Mesiáš a Spasiteľ, ktorého príchod predpovedali starozmluvní proroci. Ľudia, ktorí túto udalosť zažili, potvrdili ju slovami: Je to naozaj prorok, ktorý mal prísť na tento svet. A na tomto mieste, bratia a sestry, by sme dnes mohli skončiť, mohli by sme si zavrieť Bibliu a povedať si, ako Pán Ježiš prostredníctvom tohto veľkého zázraku pritiahol si mnohých ľudí k sebe. Teraz to museli všetci pochopiť a prijať evanjelium a stať sa jeho nasledovníkmi. Takto by to asi malo byť. Ale v tom texte, ktorý som dnes čítal, ktorý je pokračovaním evanjelia, ktoré je určené pre dnešnú nedeľu, čítame napísané niečo iné.
Na druhý deň mnohí z toho zástupu, ktorý bol nasýtený, hľadali Ježiša. Mohli by sme myslieť, že mali úprimnú túžbu, aby opäť ho videli, aby ho počuli, mali tú túžbu byť opäť v jeho blízkosti. Pretože to zázračné nasýtenie 5000-ového zástupu nasledovalo až potom, ako Pán Ježiš celý deň kázal evanjelium a učil ľudí o ceste viery. Ako keby teraz tí ľudia opäť túžili po akomsi pokračovaní a preto ho možno mnohí hľadali. Keď sa nakoniec k nemu dostali, Pán Ježiš im povedal: Veru, veru, hovorím vám, nehľadáte ma preto, že ste videli znamenia, ale že ste jedli s chlebom a nasýtili ste sa. Usilujte sa nie o pominuteľný pokrm, ale o pokrm, ktorý bude pre večný život, ktorý vám Syn človeka dá, lebo ten potvrdil Boh Otec. Tá skutočná príčina, prečo mnohí z toho zástupu hľadali Ježiša, bola ich povrchná túžba po jedle. Im nešlo o to, aby pochopili učenie Krista. Nešlo im ani o to, aby opäť počuli niečo z jeho reči evanjelia, ktorým ich vyučoval. Veľmi ich nezaujímala ani skutočnosť, že by to Božie slovo ich mohlo posunúť bližšie k Pánu Bohu a týmto spôsobom by ich život bol premenený láskou. Im nešlo o tie duchovné prejavy. Oni chceli vidieť zázrak. Skrátka, Ježiš bol pre nich ako nejaký kúzelník, a keď zažili jeden zázrak, tak chceli zažiť možno druhý, možno aj tretí, možno aj desiatý zázrak. Preto mu tí ľudia hovoria: aké znamenie nám ukážeš, aby sme ti verili, aby sme ťa videli, že čo ty robíš? Naši otcovia jedli mannu na púšti, ako je napísané, chlieb z neba dali jesť. Izraelci mysleli na to dávne nasýtenie izraelského národa mannou, ktorou ich Hospodin sýtil 40 rokov počas putovania po púšti. Zameriavali sa na Mojžiša, keby Mojžiš bol darcom manny, ale to nebola pravda. Mojžiš tento ľud izraelský viedol cez púšť, ale samotnú mannu im nedaroval Mojžiš, ale Hospodin. Cieľom Pána Ježiša Krista však bolo nebo, tá budúcnosť Božej prítomnosti. Aj zázrak nasýtenia toho veľkého zástupu chlebom ukazoval priamo na nebo, na darcu, na toho, ktorý im ten zázrak požehnal. A preto sa snažil obrátiť pozornosť svojich poslucháčov iným smerom a povedal im: Veru, veru vám hovorím, nie Mojžiš dal vám chlieb z neba, ale môj Otec dáva vám pravý chlieb Boží, ktorý zostupuje z neba a dáva svetu život. Ja som chlieb života. Kto prichádza ku mne, nikdy nebude lačniť. A kto verí vo mňa, nikdy nebude žízniť. Na základe tých prečítaných veršov z evanjelia sa môžeme zastaviť nad skutočnosťou, ako je to možné, že to tí ľudia vôbec nechápali. Veď pre nás je to úplne jasné. Poznáme tento biblický príbeh, možno mnohí ho poznáme ešte od mladosti, od detskej besiedky. Veď prečo boli tí Izraelci tak tvrdí a tak nerozumní? Pretože naša viera, náš vzťah s Pánom Bohom nám niekedy zovšednie, stane sa akoby zvykom a rutinou. To latinské pomenovanie dnešnej 4. pôstnej nedele znie letáre, čo znamená radujme sa, alebo radujte sa. Sú to slová z knihy proroka Izaiáša zo 66. kapitoly, kde sa v 10. verši hovorí: Radujte sa s Jeruzalemom a jasajte v ňom všetci, ktorí ho milujete. Tieto slová sa v starej kresťanskej cirkvi na 4. nedelu pôstnu vždy spievali ako predspev, ktorým sa začínali služby Božie. A nám sa dnes natíska otázka: radujeme sa? Asi si odpovieme veľmi málo, alebo skoro možno vôbec. Možno mnohí sledujeme každého dňa správy, aby sme mapovali situáciu, ako sa šíri koronavírus vo svete aj na Slovensku. A možno tak ustrašene sa mnohí pýtame, kedy sa to všetko skončí.
Strach naplňa naše srdcia, keď vidíme, ako počet nakazených aj na Slovensku postupne stúpa a možno sa desíme v hĺbke srdca nad tým, na akom čísle sa táto nákaza zastaví. Môžeme sa aj v takejto situácii radovať. Kniha proroka Izaiáša má 66 kapitol a práve táto posledná 66. kapitola je namierená proti duchovnej ľahostajnosti ľudí, ktorí sa prestali spoliehať na Pána Boha. Hospodin začína túto kapitolu slovami: Nebesá sú mojim trónom a zem je podnožou mojich nôh. Čo za dom by ste mi chceli postaviť? Kde je miesto, kde by som si odpočinul? Všetko toto urobila moja ruka. Tak vznikli všetky tieto veci, znie výrok Hospodinov. Na toho zhliadnem, kto je pokorný a zronený v duchu, kto sa zachveje pred mojím slovom. Áno, bratia a sestry, situácia je zložitá. Ale my ako veriaci ľudia môžeme aj dnes vyznať, že celú túto situáciu má Boh pevne v rukách a pod kontrolou. Preto už dopredu sa môžeme modliť a dopredu môžeme oslovať Hospodina, že celú situáciu už vyrieši. A my môžeme už dopredu vo viere prijať toto Božie riešenie. Aj takýto akcent nám táto nedeľa Letáre, radujme sa, prináša. Radujme sa, pretože aj mňa, aj za teba sa postavil živý a svätý Boh. Ak vidí naše pokorné srdce, ak cíti tú túžbu, ktorú máme vo svojom srdci, tú túžbu po Božej blízkosti, ak vyvyšujeme a oslavujeme Božie meno nad svojim životom, ak sa v modlitbách porúčame do Božích rúk, potom Pán Boh na nás veľmi rád zhliadne, bude sa od nás zaujímať a pracovať v náš prospech. Ak nebudeme považovať Krista iba za nejakého kúzelníka a žiadať si zázrak pre rozptýlenie, ako sme to čítali a počuli v tom nasýtení 5000-ového zástupu, tak Boží syn na každého z nás zhliadne a bude nám pomáhať. Nehľadajme dnes jeho zázraky, ale hľadajme jeho samého. Hľadajme jeho blízkosť, hľadajme jeho prítomnosť, plnosť a veľkosť jeho lásky, ktorá nemá žiadnych hraníc. Radujme sa v jeho prítomnosti aj napriek tomu, že vonkajšie okolnosti nám vôbec nedávajú veľa dôvodov k radosti. Pripojme sa v našich modlitbách k tým nebeským zástupom, ktoré dennodenne oslavujú Pána Ježiša Krista ako baránka, ktorý bol zabitý, ale stal z mŕtvych a daná mu je všetká česť, chvála, sláva na nebi aj na zemi. V stredoveku prechádzali Európou mnohé vlny morových epidémií, ktoré nazývali ľudia čiernou smrťou. Počas jednej takejto stredovekej morovej epidémie náš reformátor dr. Martin Luther povedal: Ja budem prosiť Pána Boha, aby nás milostivo ochránil. Budem potom vykurovať, aby som mohol dýchať čistý a čerstvý vzduch. Budem podávať lieky a budem ich zároveň brať. Budem sa vyhýbať miestam a osobám, aby som sa sám nenakazil a tým náhodou nespôsobil nákazu a tak budem sa snažiť aj o to, aby som nenakazil druhých ľudí. Ak si ma Pán Boh chce vziať, On si ma určite nájde. Ja som urobil všetko, čo odo mňa môj Boh očakáva, a preto nie som zodpovedný za svoju vlastnú smrť ani za smrť žiadného iného človeka. Ak ma môj blížny potrebuje, nebudem sa mu však vyhýbať a pôjdem k nemu slobodne. Všimnime si, že toto je bohabojná viera, pretože táto viera nie je ani drzá a bezohľadne hlúpa a ani nepokúša Pána Boha, hovorí doktor Martin Luther. Bratia a sestry, aj my sa teda správajme podobne. Modlíme sa jedni za druhých, ale rešpektujme aj všetky hygienické opatrenia, aby sme sa sami nenakazili, alebo aby sme nenakazili druhého človeka. Ak vieme možno pomôcť staršiemu človeku alebo chorému človeku s nákupom, tak to urobme.
A zrazu zistíme, že sme si všetci ľudia oveľa bližšími ako do vypuknutia pandémie. Doteraz sme sa častokrát píšili značkovým oblečením, ktoré jedni mali, druhí nemali, a tí, ktorí mali značkové oblečenie, si mysleli, že tak my sme tí niečo viacej. A dnes sme zistili, že nepotrebujeme ani drahé dary, veď aj tak sú obchody zatvorené. Tvár máme všetci zahalenú rúškami a preto nemusíme sa ukazovať, aký má kto lepší make-up na svojej tvári. Hodnota života totiž nezávisí na ničom materiálnom, ale na tých duchovných hodnotách, ktoré sme ako ľudstvo, ako jednotlivci začali opäť objavovať. My ľudia sme si v poslednej dobe prestali vážiť zdravie a Pán Boh nás prostredníctvom tohto koronavírusu naučil, čo je prvoradé v našom živote. Nevážili sme si ani prírodu, ktorú sme znečisťovali, a dnes sme si uvedomili, aký vzácny je to čas, keď si môžeme oddychnúť v lone panenskej prírody. Ako rodiny sme už vôbec nevedeli fungovať. Víkendy sme trávili v nákupných centrách, rodičia sa už ani nerozprávali s deťmi, manželia spolu ani nekomunikovali. A teraz sme ostali všetci doma vo svojich domácnostiach a učíme sa nanovo komunikovať medzi sebou a žiť rodinným spôsobom života, akým je to potrebné. Podceňovali sme namáhavú prácu učiteľov a za nič sme ich nemali. Dnes sa z rodičov stali učitelia a oni si sami uvedomili, aká nesmierne dôležitá je práca učiteľa. Zakladali sme si na svojich tituloch, majetku a postavení. Mysleli sme si, že za peniaze si kúpime všetko. Ale stačil jeden maličký, drobný, očami neviditeľný vírus, ktorý nám pripomenul, že peniaze nie sú najdôležitejšie na tomto svete. Je veľmi veľa tých vecí, ktoré sa teraz učíme, ale potrebovali sme túto lekciu, aby sme nanovo objavili podstatu nášho života. Aby sme svojich blížnych nevnímali ako konkurenciu, ako nepriateľov, ktorí pre nás nič neznamenajú, ale opäť sme sa na blížnych začali pozerať ako na brata a sestru, ktorí potrebujú aj našu lásku, aj našu pomoc. Opäť sme začali vidieť v druhom človeku samotného Krista. On je ten duchovný chlieb, ktorý dokonale zasieti potreby našej duše. Nie tie materiálne veci, nie ani postavenie, ani sláva a chvála od ľudí, ale živé Božie slovo, živý a reálny Kristus, žijúci uprostred nášho srdca. On chce mať aj teraz, aj stále pevné a rozhodujúce miesto aj v mojom, aj v tvojom živote. Keď jeho máme, máme v živote absolútne všetko. On je pevnou pôdou pod nohami, ktorú tak veľmi potrebuje. On je ten zdroj pokoja a radosti v tomto rozbúrenom svete. On je ten živý duchovný chlieb, ktorý zasíti hlad a smet našej duše. A z tohoto všetkého sa môžeme aj dnes, aj celý život radovať. Amen. Pomodlíme sa. Pane Ježiši Kriste, my ti ďakujeme, že ty si svätý Boh a Pán. My ti ďakujeme, že ty máš celú túto situáciu pod svojou kontrolou. Že ty, aj keď si dopustil túto pandémiu koronavírusu, tak ty si nás neopustil. Učíš nás mnohým veciam v našom živote. Učíš nás na to, na čo sme už dávno zabudli. Učíš nás pravej podstate človečenstva a rozumného a zmysluplného života, aby sme objavovali jeho hĺbku a šírku a ten rozmer, na ktorý sme už dávno zabudli. Ďakujeme ti, že ty si ten pevný bod v našom živote, pevná pôda, pevný a nevyčerpateľný zdroj pokoja, lásky a potešenia a požehnania. Ďakujeme, že ty si ten duchovný chlieb, ktorý síti ten hlad a smet našej duše. A my sa pred tebou aj v tejto chvíli chceme skloniť a vyvýšiť ťa v svojom živote ako pána, ako kráľa. Vyučuj nás a dávaj nám na srdce a prežívať tie veci, ktoré nám aj dnes, aj prostredníctvom tejto pandémie chceš ukázať. Tak sa vkladáme do tvojich svätých a Božích rúk.
A chceme sa aj dnes radovať a oslavovať Tvoje sväté meno, lebo vieme, že naše životy sú pevne ukotvené v Tvojich rukách a nikto nás Tvojej milujúcej náruče nevytrhne. Nech je Tvoje sväté meno od nás vyvýšené a oslávené teraz i na večné veky. Amen. A teraz, bratia a sestry, vo chvíli ticha, v duchu, vo svojich srdciach i mysliach, povedzme svoje osobné modlitby Pánu Bohu. Modlíme sa modlitbu Pánovu. Oče náš, ktorý si v nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď voľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám viny naše, ako aj my odpúšťame viníkom svojim. I neuvod nás do pokušenia, ale zbav nás zlého, lebo Tvoje je kráľovstvo i moc, i sláva na veky. Amen. Sláva Bohu Otcu, i Synu, i Duchu Svätému, ako bola na počiatku, i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. A príjmite, bratia a sestry, požehnanie milosť nášho Pána Ježiša Krista, láska Božia, dar a účastenstvo Ducha Svätého, nech je a zostáva so všetkými vami, teraz i na večné veky.